Odchyt dámy v škandinávskej. Čauky mňauky, zde vás Myšík a v tomto videu si ukážeme odchyt dámy v škandinávskej. Škandinávské otvorenie, kde práve čierny začína s dámou a práve preto si na ňu musí dávať špeciálny pozor. Ale ešte predtým, než si to video ukážeme, nezabudnite odoberať tento YouTube-ový kanál. No, ja škandinávsku hrávam pomerne často, aj teda čiernymi, ale samozrejme vyskytne sa mi aj bielými a podobnú pascu alebo podobná situácia sa mi stala pár rokov, niekoľko desaťročí dozadu, ešte keď som bol junior a takto som vyhral teda partiu bielými figurami, kde vlastne teda začiatok škandinávskej dáma zobrala na D5, no a teraz je veľmi najčastejší ťah, teda jazdec na C3, napadnete tú dámu, no a tu musí samozrejme ten čierny zvažovať, kam s tou dámou ústupiť. Pokiaľ sa iba učíte otvorenia, tak vám teda napoviem, že najčastejší ústup je dáma na A5, aby tá dáma zostala ako keby v centre a v takej pohotovosti. Pokiaľ sa trošku ako keby obávate, že tú dámu nechcete o ňu nejak dojsť a vystavovať ju nejakým útokom, tak vám odporúčam normálne s ňou ústupiť naspäť na D8. Je to taký pasívnejší ústup, ale stále je to veľmi v poriadku a takisto v súlade s teóriou. No a pokiaľ radi experimentujete a chcete možno toho bieleho dostať trošku do takých neznámejších vôd, tak veľmi zaujímavý ústup je aj na D6. Toto sú v podstate tri ústupy, ak ešte raz takto vyznačím, ktoré sa hrávajú v tej škandinávskej najčastejšie po napadnutí dámy. No a všetky ostatné, alebo väčšina ostatných tých napadnutí nevedie k nejakej výhode alebo k nejakému úspechu, skôr teda naopak a práve aj v tejto partii ten čierny tak trošku neopatrne ustúpil na C6, no a to hneď využil samozrejme biely, ktorý zahral strelcom na B5 a dáva dámu a kráľa vlastne do takejto väzby a čierny automaticky prichádza o dámu, ešte teda vyskúšal, vyhodil toho strelca, jazdec zobral dámu, no a v tejto chvíli sa ten čierny vzdal, lebo je bez dámy a plus teda ešte tomu čiernemu hrozil takáto nepríjemná vidlička na kráľa a väžu. Pozor na to, ak budete teda hrať škandinávsku, je to naozaj veľmi príjemné otvorenie, ale práve v tomto momente treba si naozaj dávať pozor a odporúčam teda vyberať si jeden z týchto ústupov. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, komentár alebo subscribe tento kanál, no a ja sa na vás teším pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.